Ja som bola ako študentka na prázdninách u jednej mojej rodiny a tam žil aj s rodinou bratranec, o niečo odo mňa starší, strašne zalúbený do jednej Košičanky. A Košičanka mu napísala zalúbený list, on si ho prečítal a ma oslovil a povedal, vieš čo, Oľa moja, odpíš jej, ja to neviem, ty máš takú ľahkú pero, odpíš jej, ty. Tak ja som takú lásku vyznala, ohromnú, a poslal to teda jej. O chvíľu prišla odpoveď a to už automaticky som odpovedala na ten zalúbený list. Ona zase napísala. Už sa to dostalo do takého štádia, že ten môj bratranec bol taký lenivý, že ani si neprečítal, čo ona napísala a už vôbec niečo ja som napísala. Po čase teda sa vzali, mali šťastné manželstvo, 3 deti a v lani, v lete som ich bola navštíviť a vtedy sa mi Košičanka posťažovala a povedala, vieš čo, Oľa, taký bol ten Jožo milý, také nádherné listy, zalúbené mi písal a teraz horko, ťažko prehovorí, ako keby to ani nebol on.